Zaujímajú ťa nehnuteľnosti? Tak sleduj ďalej. V dnešnom videu si porovnáme nájom a hypotéku. Čo je lepšie, kedy je to lepšie, prečo je to lepšie, to všetko si povieme v dnešnom videu. Na to, aby si býval v nájme, nepotrebuješ spĺňať skoro žiadne podmienky, o nič sa nestaráš, ak potrebuješ, dokážeš z nájmu veľmi rýchlo odísť alebo ho vymeniť. Nájom je výborná vec, hlavne ak nespĺňaš podmienky na hypotéku alebo ak nie si vzťahovo alebo finančne stabilizovaný. Nevýhoda nájmu je tá, že cena nájmu bude permanentne iba rásť. A teraz základné info o hypotéke. Na to, aby si získal hypotéku, potrebuješ spĺňať veľa podmienok. Byť stabilne zamestnaný, mať dobrú výplatu, nemať veľa dlhov a mať čistý úverový register. O tom sme si vraveli v minulom videu. Zároveň, ak budeš vlastniť nehnuteľnosť, to sú spojené aj povinnosti. To znamená údržba, opravy, nejaké dane, poistky. Zároveň hypotéku a predaj bytu nedokážeš vyriešiť tak rýchlo ako ukončenie nájmu. No a hypotéka je pre teba vhodná, ak si finančne a vzťahovo stabilizovaný a samozrejme ak ju môžeš dostať. No aby sme si to zhrnuli. Nájom je výborná vec. Je výborný na nejaké krátke prechodné obdobie. Ale ak môžeš a máš na to, tak si zober hypotéku a kúp si vlastný byt. A nezabudni, hypotéka bude permanentne klesať a hodnota bytu bude permanentne rásť. Kdežto nájom bude iba rásť. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, zdieľanie a vidíme sa na budúce.